Prosba. Sväté písmo je plné povzbudení k prosbe viery a plné svedectie o vypočutí. Čím detskejší, čím viac dôverujúci sme modlitbe, tým istejšie je naplnenie, tým úplnejšie berie Boh z nás bremeno. Vyliať srdce pred Bohom je obdivuhodné cvičenie. Tak to urobila Anna, keď raz v síle predniesla Pánovi svoj žiaľ. Povedala mu všetko, čo bolo v jej srdci. Vyliala svoje srdce a nechala tam celé bremeno. Uchopila vo viere slovo zasľúbenia, šla svojou cestou a nebola už smutná. 1. Samuelova 1.18. O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom s vďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti vo všetkých svojich modlitbách a prosbách. Napomína nás Božie slovo. O, keby sme boli dosť usilovní a nasledovali tento príkaz. O, koľko ľahšie by bolo bremeno, keby sme sa oddelili s veľkým nosičom bremien. Aký úplne iný vzhľad získavajú mnohé veci, keď ich postavíme do svetla Božieho, kde sa nám javí veľké veľkým a malé malým. Podstatnú časť našej modlitby tvorí príhovorná prosba. Sotva si môžeme predstaviť modlitbu, ktorá nezahŕňa aj blaho iných. Láska sa vždy musí zjaviť, vôbec nemôže inak. A keď prosíme o dary milosti pre nás samotných, prirodzene s tým splýva túžba po spáse a požehnaní pre iných. Aké veľké pole je nám tu otvorené. Naši príbuzní, susedia a priatelia, náš národ a krajina, naša vrchnosť. A potom celá Ježišova cirkev na zemi a obzvlášť cirkev alebo spoločenstvo, do ktorého patríme, misia a jednotliví misionári, trpiaci a zarmútení a tak mnohé a mnohé, čo nám na srdce kladie láska. To smieme a máme zhrnúť v modlitbe a položiť to na srdce veľkému veľkňazovi. Je v tom nezmerateľné požehnanie. Večnosť zjaví, čo spôsobili skryté nite príhovornej modlitby. Ale určite v žiadnej oblasti modlitevného života nie je také potrebné napomenutie k vytrvalosti ako práve tu. V boji o dušu sú na bojisku dve mocnosti. Je tu Boh, ktorého vôľa je, aby všetci ľudia našli pomoc a prišli k poznaniu pravdy. A vo zväzku s ním sa modlia vykúpení a prosia o záchranu tých, ktorí sú im milší ako život. Ale na druhej strane je tu Satan, knieža tohto sveta, a vo zväzku s ním, žiaľ, chudobný, reťazami hriechu zviazaný človek, v nevere, sám, ktorému Boh ako svojmu najvzácnejšiemu stvoreniu ponechal slobodu vôle, takže sa môže osobne rozhodnúť pre alebo proti Hospodinovi, pre alebo proti svojej vlastnej spáse. Boh nikoho nenúti, hoci nenechal nevyskúšaný žiadny prostriedok, ktorým by mohol zlomiť kamenné srdce a získať ho svojou láskou. Toto svedectvo dá svojmu vernému Bohu každé vážne sa prihovárajúce srdce. A teraz prichádza tak povediac amen našej modlitby. Chcela by som ho označiť slovom dôvera. Dôvera platí a bezpodmienečne patrí k požehnaniu a vypočutiu modlitby. Väčšina žalmov, aj prosby vyslané z hĺbky, sa uzatvárajú tónom dôvery. Áno, áno, nech sa stane. Je to, ako by sme všetko, čo sme predložili Pánovi, ešte raz zhrnuli vo vnútorný srdečný hlas dôvery. Toto všetko som ti raz povedal, ó Pane. Rozličné potreby, priania a prosby za mňa a iných, nechávam ich teraz dôverou v Tvoje ruke.
Ty splníš svoje zasľúbenie. Ak som prosil o niečo prevrátené, Ty to chceš korigovať a dať mi to, čo utíši moju najvnútornejšiu túžbu. Dôverujem Ti. Amen. Dostávam často z nebies dialí pozdrav, ste nežné tóny chváli. Nádeje slovo, prílev síl, lúč svetla by smelosť obnovil. Dýchnutie, ste vánok plný rosy. Ja verím. Zo srdca kto si úpenlivo za mňa prosil. A Pán Boh prímluvnú vypočul modlitbu.